Idea je neznáma cesta sa hneď od prvých strán stala mojou najobľúbenejšou knihou z pera Michala Škomlára. Teda nie z jeho pera, ale z jeho brady, pretože zaujímavosťou o tomto autorovi je, že vzhľadom na jeho zdravotný stav píše bradou. Michal Škomlár v tomto prípade vytvoril príbeh, ktorý sa v mnohých ohľadoch podobá na jednu z mojich najobľúbenejších kníh vôbec posledného jednorožca. Predovšetkým tým, že trojica ľudských aj zvieracích postav cestuje po rozprávkovom svete, ktorý však trpí problémami našej reality. Zodpoviem si o tejto knihe teda tri klasické otázky. Prečo bola Ida a jej neznáma cesta dôležitá pre mňa? Pretože zvyknem mať ťažkosti s hľadaním nádeje. Neprichádza ku mne prirodzene, ale väčšinou ju musím nájsť drinou. Mám dojem, že príbehy, ktorými sme presícení, to väčšinou majú podobne. Najprv sa postavy začnú utápať v beznádeji a až potom sa problém vyrieši. Ako by beznádej bola nevyhnutnou položkou každého diania a života. Preto považujem za taký výdych úlavy, že Michal Škomlár vo svojej knihe vždy jasne definoval, kto daný problém dokáže vyriešiť, alebo ho chce vyriešiť, či prinajmenšom na akom mieste postavy objavia nádej. Prečo by Ida a jej neznáma cesta mohla byť dôležitá pre teba? Pretože každej z troch hlavných postav niekto povedal, ako bude alebo nebude vyzerať jej život, kam patrí alebo nepatrí, akým je alebo nie je. Príbeh následne rozobral rôznorodné dopady toho, ako človeka poznačí, keď takýmto rečiam hlboko uverí. Myslím si, že sa stotožníš s ich príbehmi, nech už sa nachádzaš v akékoľvek životnej situácii. Označ sa, ja som Šavol. Prečo je podľa mňa Ida a jej neznáma cesta dôležitá pre ľudstvo? Pretože v tomto svete existujú ublíženia, konflikty a nešťastie bez toho, aby pošpinili jeho svetlé stránky. A zároveň tu existuje dobrosrdečnosť, radosť a pestrosť kultúr, bez toho, aby znehodnotili dopad jeho temných stránok. Ida a jej neznáma cesta dokazuje, že treba venovať pozornosť obidvom týmto stránkam, pretože inak nie je možné prežiť.